Priatelia, nepriatelia, o pol minútku začnem rozprávať o the merch. Prosím, usaďte sa, utíšte sa a poďme sa spolu dostať sa tento zážitok, ktorým zakončujeme UTXO. Povedal by som teda aspoň ja teda. A mal som dnes, toto je moja štvrtá session dnes. Ospravedlňte, ak budem troška pomalšie unavený, ako som chcel byť. Mám veľa slajdov, takže treba energiu, tak dúfam, že ma budete pozbudzovať. No, vidím tu kolegov, ktorí boli aj v Brne, hneď v prvom rade, oni to poznajú, tak prosím, nespoilerujte, ale teraz budem rozprávať o legendárnom The Merch, ktorý však mnohí môžu stále poznať pod nejakým názvom ETH2, alebo ETH2, alebo Ethereum 2.0 dokonca. A zamrzelo ma, že dokonca to vidím v tom programe, že tam je The Merch ETH2 v zátvorke. A tak som sa rozhodol, že vlastne vyjadrím ešte pri tejto prednáške opäť raz, že Ethereum 2.0 neexistuje a nebude existovať. A to, prečo to tak je, to ako a či a kedy pravdepodobne The Merch nastane, teda dozviete. A asi teda sa na to vrhneme, no. Takže je to The Merch, je to ten očakávaný proof of stake, o ktorom sa rozpráva 8-7 rokov v tej komunite, 8 minimálne vlastne, odkedy sa hovorí o tom, od vzniku Ethereum sa vlastne rozprávame o tom, že nastane nejaký ten prechod na nový konsenzus mechanizmus a samozrejme Bitcoinery ho neznášajú a máme proof of stake tu na, no. Bavíme sa o tom už dlho a je to vec, pre ktorú sa mnohí nadchli a teraz vám pravím, že nebude existovať a verím, že si to obhájim, respektíve konečne ak veríte, že tu príde ten Ethereum 2.0 killer, ktorý konečne zabije to aktuálne Ethereum a budeme v krásnom svete, ako si to predstavuje tu na pán právnik, tak vás poteším aj sklamem, pretože ETH2, aby sme pochopili, čo je teda Ethereum 2.0, alebo aby sme pochopili The Merch, pozrieme sa na to, čo je to vlastne Ethereum. A v tejto prednáške vo viacerých miestach robím takú vec, že hovorím, že definujem niečo a robím to z viacerých pohľadov. Takže najskôr sa vás pýtam, teda čo je Ethereum z hociakého pohľadu? Je to, čo je Ethereum? Platforma, budúcnosť, blockchain, čo to je? Drahý poplatky, super, to sa mi líbí. Je to počítač? Super, super. Dobre, dobre. Je to počítač, respektíve takéto srdce Ethereum by som zaradil, že je EVM, teda práve ten počítač. Ethereum skutočne je decentralizovaný počítač, že decentralizovaný virtuálny stroj. A ten je prezentovaný v tom svojom jadre, v tej virtuálnej mašine, ktorú teda nazývame Ethereum virtuálna mašina, alebo EVM. No a aby EVM teda fungovalo, vlastne Ethereum je state machine. Je to stroj, ktorý mení stavy. Prechádza z jedného stavu do druhého. A tieto stavy sa menia na základe dát, ktoré mu dáme. Tie aktuálne dáta sa teda nazývajú aktuálny stav a menia sa na základe transakcií. Takže transakciou vlastne vyprovokujem zmenu stavu tej siete. Tá zmena stavu znamená, že teda tento účet má teraz toľko peňazí a tak ďalej, keďže sa bavíme o kontraktoch a programoch, ktoré väčšinou pracujú s tokenami a podobne. No a tieto dáta sa dostávajú, máme ich z peer-to-peer siete, práve z komunikácie medzi tými uzlami. A kto nám ich dáva, tie bloky a tie transakcie? Kto? Kto ich injektuje do tej siete, tie nové bloky, nové transakcie. Akože oni sú v mempoole, každý užívateľ posiela transakcie, ale tie bloky, konsenzus, mechanizmus, teda proof of work, teda minery. Takže vlastne, keď sa pýtam na to, čo je Ethereum, ja by som zaramčakoval, že to celé je Ethereum, ale aby sme si ho nejako metodicky rozdelili, tak povedzme, že toto jadro Ethereum, tá virtuálna mašina, je vlastne je popravca. Alebo to robí execution, hej. Zlý vtip. Je to vlastne vykonáva tie programy execution a vlastne tá konsenzus vrstva je, alebo ten konsenzus je vlastne len časť toho celého Ethereum, ktorého jadro je to execution. Ďalej by som definoval Ethereum podľa jeho špecifikácií, ktoré nájdeme teda v Yellow Paper od Gavina Woodsa a mnohých EIPs.
Čo je Ethereum? Je samozrejme to, kto to naprogramoval, tá implementácia, tých máme viacero. Máme tu Get, máme tu Open Ethereum, čo bolo predtým Parity, ktoré je tiež už deprecated, Erigon, Nethermind, Trinity je tiež už deprecated a Besu. To sú klienty, ktoré implementujú Ethereum, respektíve to, čo som predtým ukazoval na obrázku. Takže vlastne vezmu to podľa toho, ako to je v tej špecifikácii dohodnuté a tak to presne naprogramujú a ešte sa uistia, že sa zhodnú medzi sebou a naozaj každá tá implementácia robí to, čo má. V Bitcoine poznáte možno Bitcoin Core, ale taktiež existujú iné implementácie ako Rust Bitcoin a Bitcoin Nodes a tak ďalej. A, takže tu máme vlastne rôzne implementácie Ethereum. Toto všetko je Ethereum a toto je teda... Tieto veci implementujú ten execution layer, tie popravy, to vykonávanie transakcií, state transitions a konsenzus. Konsenzus teda znamená, že taktiež sa starajú o to minovanie alebo nejaká časť toho minovania dokážu proste rozhodovať, ktorý miner dáva najväčší proof of work, samozrejme. Ja by som ešte čiste z praktického dôvodu do toho pridal dátovú vrstvu, pretože data availability je problém sám o sebe a aktuálne to je všetko vlastne v jednom Ethereu. Konsenzus máme od minerov a dáta máme z toho aktuálneho stavu Ethereum. Tak to vlastne vyzerá Ethereum a ešte by sme sa mohli hádať o tom, že či rollupy alebo druhé vrstvy Ethereum sú taktiež Ethereum, pokiaľ sú vlastne nejako natívne na ne naviazané. No, takže toto je Ethereum. A čo je teraz Ethereum 2.0? Chcem byť interaktívny, ja tak chcem pýtať, prosím, kričte mi niečo do toho. Sme na konsenzu, OK. Je tam viacero vecí, respektíve o Ethereum 2.0 sa hovorilo ešte pred, keď som toto robil asi v októbri, a Ethereum.org si dovolilo povedať niečo takéto o... Idem zle. O Ethereum 2.0. A to, že to je Beacon Chain, Merge a Shard Chain, tieto tri vylepšenia siete. A tak si ich rozoberme. Beacon Chain, ako tu píše, the Beacon Chain is live. A Beacon Chain je prvá vec z toho, pôvodne bola nazývaná fáza 0 toho Ethereum 2.0. A Beacon Chain je implementácia samotného konsenzus mechanizmu. A implementuje teda ten slávny staking. Beacon Chain znamená teda nejaká majáková vrstva. Je to jeden chain, na ktorom... ten konsenzus sa potom má diať pre rôzne časti Ethereum. A čo teda providuje, je práve takáto koordinácia medzi tými validátormi a beží od decembra 2020. Takže táto sieť funguje v produkcii, sú na nej ostré peniaze od decembra 2020 a nazývam to, že to je také bootstrapovanie likvidity. Za vyše roka pol, sa tam teraz zbierajú peniažky. Za ten čas sa tam nazbieralo 13,4 milióna eterov, čo je pri aktuálnych cenách veľa. Koľko to je? 22 miliard? OK, to je menej, ako to bolo pred mesiacom, no. Pravda, išlo to dole, čo? Ale teraz sú to desiatky miliard dolárov a milióny eterov, je to vlastne viac než 11% celého objemu Ethereum v sieti je zamknutý, ten objem Ethereum je zamknutý na Beacon Chain vo validátoroch, ktorí už ten rok a pol tam proste všetko validujú a idú bomby na tom Proof of Stake chaine. Čo to teda znamená? Alebo ako si môžete predstaviť teraz ten ďalší krok, ten the merge? Tak toto vyzerá teraz. Ten Beacon Chain, vlastne ten deposit kontrakt, ktorý vám tu ukazujem, ten deposit kontrakt, tu ho vidíte, to je normálne z Etherscanu, ak si ho chcete nájsť, je to veľmi jednoduché, stačí si otvoriť Etherscan a nájsť, že top accounts, pretože je to najbohatší account v sieti. A je to kontrakt, ktorý je naprogramovaný tak, že teda do neho sa vkladajú peniaze, na základe ktorého sú aktivované tie kľúče validátorov, ktorý potom ten Beacon Chain dôveruje. Čo sa mi páči, ten mím, že niekto tam poslal tie 69, hej, aby to proste tam trčalo. A ľudia tam posielajú proste tam 30 000 dolárov v nejakých random tokenoch, ako to tiež nechápem. Dobre, takže ten kontrakt vyzerá takto. A to, čo sa deje v tej sieti, je, že ten Beacon Chain, ktorý tu zakrývam, a Beacon Chain aktuálne teda beží a pozerá sa do normálne Ethereum, do toho kontraktu, kto teda môže validovať, kto je oprávnený validátor. A na základe toho vytvára ten konsenzus. Jedného dňa nastane to, že namiesto tých minerov
Consensus layer byť, počúvať nie ich, ale práve ten beacon chain. A to nazývame the merge, alebo zjednotenie. Pretože, jo, tu ešte, počkej, tu, no, k tomu sa dostanem. Takže to, ten the merge, je to vlastne cieľ, ktorý si tá Ethereum komunita asi pred rokom a nejaký mesiac sa vyprovokovala tak, že OK, a proste stáli sme na mieste, alebo teda trvá nám ten vývoj, poďme proste po tom, čo potrebujeme najviac, proof of stake, poďme ho mergenúť, poďme vytvoriť the merge. A pred rokom v máji nastal Rayonism, čo bol hackathon, na ktorom Protolambda vytvoril prvý prístup, alebo jeden prvý funkčný devnet, testnet tohto the merge. A vlastne ten deposit kontrakt vznikol už v októbri, tam sa nabootstrapovali peniaze, až kým ten beacon chain začal v decembri 2020, potom sme prešli upgradeami. A dnes, keď sa pozrieme, ten graf hovorí, že we are here, že sme na kiln testnete. Takže čo sa vlastne deje, je, že prešiel si ten merge, tá implementácia rôznymi testami, rôznymi testnetmi, toto zjednotenie toho beacon chainu a aktuálneho Etherea. A hovorí tu o tom, že sme teda tu, pri testovaní a v blízkej dobe bude TBA, announcete TTD, povečer znamenujú tie skratky, že áno, že sa budú forkovať verejné testnety. Takže Ethereum má mainnet, hej, tam sú tie peniaze a testnet je sieť len pre testovanie, ktorá beží, alebo sú viaceré, bežia dlhé roky. A tá, čo má teda proof of work na sebe, Robsten, beží už od počiatku, je obrovská a ja teda by som posunul, túto šipočku sem, pretože predvčerom bola ohlásené TTD, alebo teda Total Terminal Difficulty, pri ktorom nastane the merge na Robstene, na Ethereum testnete. Takže keď sa pozriem znova na ten graf, tak vlastne sme, tu nás sme na mainnete a tento kúsoček je pred nami vlastne už iba, hej? Takže on to znie, že sa blížime. A takže Protocol Support Team ohlásil, že forkujeme Robsten 7.-8. júna a to nastane. Takže niekedy stredu, štvrtok, sledujte Robsten, či sa rozbije. A vlastne teda, čo bolo vyhlásené, je táto hodnota, toto je číslo. Toto číslo je vlastne akumulovaná náročnosť siete. Každý ten miner pridáva náročnosť do siete. Tá rastie, pokiaľ veľa ľudí minuje. No a tie uzly v sieti sú teda nastavené tak, že v momente, kedy sa vymainuje táto difficulty, prestanú počúvať minerov a berú si konsenzus z beacon chain. V praxi aktuálne vyzerá Ethereum takto. Je to sieť, toto je tá sieť, kde všetko robíte, táto hore. Ak ste použili Ethereum, tak ste interagovali s týmto proof of work, konsenzom a execution layer v nej. A mimo to, proste na svojom úplne vlastnom vesmíre beží tá beacon chain implementácia, alebo teda tá sieť beacon chain, ktorá koordinuje validátorov, berie ich atestácie, ale vlastne neatestuje žiadne transakcie. Nedejú sa tam žiadne transakcie, sú to len tie konsenzus informácie. No a keď dosiahneme nejakého toho total terminal difficulty, tak sa stane toto. A nastane the merge a tie bloky zrazu vyzerajú takýmto spôsobom, že teda mám vlastne v rámci toho konsenzus mechanizmu tie execution data. A čo je teda dôležité tu zdôrazniť je, že teda, ako tu vidíte vlastne, hej, ten historický state Etherea, toto všetko zostáva a len ten konsenzus sa mení, vlastne len jedna drobná časť v podstate Etherea sa mení. A ako to vyzerá v praxi pre užívateľov, je vlastne žiadna zmena. A ak používate svoju nódu alebo niečo, ak proste sa pripájate na RPC z peňaženky, tak to tak stále bude pokračovať. Ten execution client, execution engine poskytuje používateľom štandardnú API, ale beacon node, práve teda ten consensus client, ktorý teda už teraz tiež môžete bežať, ale jeho API je pre validátorov. Pokiaľ teda si chcem overovať, čo sa deje v tej sieti, alebo tam mať zastejkované tie peniaze. No, toto je obrázok, core developerov, keď sa stretli v Grécku v októbri pred rokom. A bolo to prvýkrát, kedy
sa podľa tej už vlastne dokončenej špecifikácie a merch nastal bez problémov. A po týždni hekatone v Grécku vlastne, a môžem líknuť, že tu na partia Marius, Marius, Peter, Felix tam je niekde vzadu, prídu do Prahy budúci týždeň na Eat Prague, príďte s nimi, pokecate do super partia. A tu sa práve tešia, smejú z toho, že vidia the merch. Aj teda Vitalik tam sedí a teší sa. Pretože teda v tom októbri, ako si to videli teda na tom grafe predtým, nastal tento moment, od ktorého sme povedali, OK, takže ideme, máme to vlastne ready a ideme do toho pušovať, ideme robiť tie testy a tak ďalej. Takže bolo to už v októbri, ako vravím, to je nejaký moment a bude to za 2 týždne, hovorím tu vlastne, že to má byť o týždeň, že áno. A za tie 2 týždne, čo nám to teda prinesie, je udržateľnosť, efektivita, bezpečnosť a decentralizácia siete Etrea. Chýba mi tam škálovateľnosť, ako vidíte, k tomu sa dostanem. Ale teda, čo to prinesie z hľadiska udržateľnosti, v tom zmysle dnes bola o tom diskusia dole, že teda riešime tú extrémnu neefektivitu s ohľadom na energiu, ktorú spálime. Hej, takže akože popravde, ja tiež nie som zrovna zapálený ekolog, ale chápem, že ľudia považujú za nemorálne používať technológiu, ktorá podľa nich sa správa nemorálne, alebo teda nejakým spôsobom útočí na iných. Chápem teda, že takíto ľudia chcú neutrálnu platformu a myslím si, že je fajn im ju dať. A teda ako vravím, mňa hnevá tá efektivita, alebo skôr neefektivita v prípade Bitcoinu, teda hej, že hovoril som o tom nejaké moje Lightning prednáške, že Bitcoin zvládol maximálne niečo do 11 miliónov transakcií mesačne. To znamená, že každý obyvateľ Českej republiky si môže urobiť jednu transakciu mesačne za cenu svojho household, alebo za energiu, ktorú spáli za ten mesiac asi, čo ako je proste neefektivita. A tu rieši Lightning na Bitcoine, tak sa bavíme o efektivite, a v prípade Etherea je to proof of stake. A je to práve to, že dokážeme udržať tú bezpečnosť napriek tomu, že nemíňame elektrínu. A toto je mím, ktorý som urobil dnes práve pre kolegov, lebo vlastne tá ironia je v tom, že keď chceme dosiahnuť túto terminal difficulty, musíme sa k nej domajnovať. Takže my sa ideme domajnovať k tomu proof of stake vlastne, hej. A to, čo je jeden teraz attack vektorov, keby minery vyplí x troje, tak vlastne sa ten proof of stake nenastane. No, a ohľadom bezpečnosti. Ja považujem, alebo teda bolo to dole strašne diskutované, bol tu David s Jozefom a musím povedať, že mali dobrú diskusiu na tú tému. Čo sa ale pri týchto diskusiách často stane je, že ľudia sa bavia o bezpečnosti proof of work versus proof of stake a bavia sa o nejakom všeobecnom koncepte, ktorý pri tom proof of work dáva zmysel, lebo proof of work je veľmi naivný koncept. A pri tom proof of stake sú to proste detaily, sú to tie práve riešenia rôznych bezpečnostných vecí a možných útokov, ktoré treba chápať. A teda v prípade tohto Etherea, teda ako by som popísal ten bezpečnostný kapitál, respektíve ten útok na sieť a jeho cenu. No, spomínal to David, že vlastne pokiaľ by som chcel mať tých 51%, tak vlastne z tých 10 miliard, čo to mám zamknuté, musím nakúpiť polovicu, ale ich cena vlastne rastie a tým, že si ich nakupujem, takže povedzme, že som teraz ten 51% útočník a musím a nakúpim tam 20 miliard dolárov, proste spálim a mám za ne Ether a teraz to stakeujem a teraz útočím na sieť a čo sa stane je, v prípade proof of work, keby som získal tých 51% a teda hashujem proste svoju pravdu, tak teoreticky prichádzam teda o ten zisk, hej? Prichádzam o tú mrkvičku, ktorá ma motivuje. To je tá moja strata, to je tá bezpečnostná margin, ten crypto economic capital, o ktorý prichádzam. V prípade Ethereum proof of stake máme LMD Ghost, ktorý, teda tento protokol, ktorý vlastne Ethereum implementuje, využíva celý ten zamknutý kapitál ako bezpečnostný kapitál. Čo znamená, že my máme teraz nielen mrkvičku, ktorú im vezmeme, ak budú neposlušní, ale máme na nich aj paličku.
A môžeme ich nielen teda akože zbaviť ich motivácie, ale môžeme ich aj zbiť. A to takým spôsobom, že pokiaľ by teda validátori atestovali nesprávne dáta alebo proste rôznym spôsobom útočili, tak sa im tie stieknuté etery začnú páliť. Tak sa im začnú páliť exponenciálne, kde za prvý deň je to nejaké 1% a za pár dní je to prakticky všetko. Takže keby tu bol ten 51% útočník, ktorý investuje tých 20 miliard, tak za pár dní príde o všetko. A vyjde ho to oveľa drahšie, ako by ho vyšiel útok na proof of work. Takže z tohto pohľadu a kapitálu je to skutočne drahšie útočiť na túto sieť. A tie attack vektory sú tam znamená inde, nechcem sa k tomu úplne dostávať, ale je to jedna z vecí. A vlastne dole sa rozprávalo tiež o decentralizácii. Bože, tu bol týpek, jak sa vyvodlo jméno. Ten vravol, že decentralizácia je proste vymysel alebo niečo také. Ale práve tá decentralizácia je ďalšia vec. Jo, a vlastne hej, toto rád pripomínam k spawn killingu. Ak hráte nejaké hry, hej, plus stop spawn killing, lebo to vám bude robiť Ethereum sieť, ak budete neposlúšať. Slušný validátor. Dobre, no a teraz k tomu, k tej cenzurovateľnosti a decentralizácii a tak ďalej. Pritom, neviem, kde sa berie tá dogma, že nejakým spôsobom sa centralizuje proof of stake systém, respektíve, je to pravda, vlastne Ethereum je do nejakej miery je to pravda v tom, že Ethereum je asi najlepší pokus, alebo jeden z tých najlepších komunít, ktorá skutočne sa snaží docieliť veľký distribuovaný proof of stake systém. No a v prípade teda z nejakého dôvodu ľudia, ktorí majú problém s tým systémom, aj keď ich nič nestojí, tvrdia, že je to cenzurovateľnejšie, to je centralizovanejšie a tak ďalej. Čo mi príde fakt smiešné, keď sa pozriem na situáciu, ktorú vidím s ASIC-mi, ktorú vidím proste s minermi, ktorých proste mašiny končia takto. Toto ich teda len vyplavilo, hej, a vláda zakročila, pobrala im veci tiež v niektorých momentoch. Ale teda nechápem, ako si môže niekto myslieť, že je ľahšie vypnúť nejaký random server vo svete, než proste tam je obrovský kontejner a hučí. Tak proste ako je to celkom nápadná vec, viete, že ako nie je ľahké to presťahovať z miesta na miesto za deň, čo v prípade validátora na tom Ethereu, ja si ho viem, pokiaľ by som mal problém, viem si ho premiestniť na opačnú stranu sveta na iný server proste za pár sekúnd vlastne, hej. Tie vstupné náklady, to, že vlastne máme tu, neviem koľko, 2-3 firmy na svete, ktoré sú vlastne gatekeepery tých ASICov, ktoré držia Bitcoin, to je proste ultimátna centralizácia v tomto. Čo teda, ako nehovorím, že je problém pre Bitcoin, verím, že vydrží, že je veľmi antifragilný, ale nie je to vôbec ideálny case a nie sú to problémy, ktoré by sme mali ignorovať. A tu mám ešte moje, toto bolo v Malajzii, to ste videli, to práve zhabali teda polícia minery a prešli ich valcom. Parný valec, proste je video z toho na YouTube, parný valec ide cez minery, tak to ich pekne vytlačili a akože je to proste waste, je to proof of waste, hej, ako to POV by som povedal v tomto zmysle. A ako, no, a teda nechcem, a znova dostávam sa do toho, že som teraz nejakým spôsobom nútený naň útočiť na ten systém, pričom ja si myslím, že je bezpečný, myslím si, že dáva zmysel, ale ako len ma baví hľadať tie alternatívy, takže sú tie alternatívy obhajujem, pretože si myslím, že sú fascinujúci experiment. Takže to sme sa bavili o tej decentralizácii a bezpečnosti a udržateľnosti a teraz to škálovateľnosť. Takže kedy budeme mať tých 100 000 transakcií za sekundu na Ethereu? Chceme tie, tu niekto hovoril, že je drahý gáz, tak kedy ho budeme mať konečne nižší? Bohužiaľ, s mergeom nebude nižší. Sklamem vás. Pretože práve tá jediná časť, ktorú meníme, je ten konsenzus, ktorý vlastne nejako neovplyvňuje tú kapacitu siete, ale umožňuje nám implementovať ďalšie riešenia, otvára nám vlastne cestu do škálovateľných riešení. A to škálovanie teda na Ethereu vyzerá trochu inak, dostaneme sa k tomu. Vlastne to škálovanie teda, asi poznáte trilemu škálovateľnosti, ktorá teda hovorí o tom, že pokiaľ chcem chain s vysokými nárokami, s veľa transakciami, tak bude centralizovaný, lebo proste také mašiny fakt tam udrží len tá Solana Foundation a potom im spadne a tak to aj vyzerá, hej. Takže vlastne
tá, prečo to tak dlho trvá a prečo proste sa o tom takto bavíme, máme ten dlhý výskum, vývoj, je práve to, že sa snažíme dosiahnuť decentralizovanú sieť, ktorá si udrží tú neutralitu a necenzurovateľnosť a zároveň bude bezpečná. A to teda nie je ľahké, to je práve dostať sa do toho stredu, je ako... ako veľa, veľa práce. No a teda vlastne riešenie konkrétne, k ktorému sa blížime s tým Proof of Stake, respektíve s tým mergeom, je Dank Sharding, respektíve Sharding ste mohli počuť ako jeden z konceptov, aj na začiatku ho spomínam. Sharding nám vlastne využíva ten beacon chain ako koordinačný layer, ktorý má committee, a tá kontroluje veľkú časť dát z rôznych chainov takým spôsobom, že vlastne si je vždy istá, že všetko tam je správne. Ten sharding sa teda nejakým spôsobom menil, ako má fungovať, lebo ako je to tiež výskumnická záležitosť. A za posledný rok sa vlastne ako najviac elegantné riešenie preukázal Dank Sharding. Nesúvisí to s Dank Memes alebo s takýmito vecami. Je to meno Dankrada Feista, skvelého Ethereum výskumníka. Úžasná kapacita, ako tiež mimochodom prichádza do Prahy. On teda navrhol elegantnejšie riešenie, kde committee na Beacon Chaine robí random sampling rôznych shardov, na základe, ktorý sa dá doplniť Reed Solomonovým kódom a vždy máte istotu, že aj keď ste neosamplovali všetky dáta, ale len náhodné, tak tie ostatné sú tam a sú správne. Takže to je niečo, k čomu mierime, ale z hľadiska siete a mnohých vecí to nie je jednoduché mať naimplementované. Blížime sa tam samozrejme tiež, je tam vlastne najbližšie k tomu bude KZG ceremony v blízkych mesiacoch, ale predtým nastane proto Dank Sharding ešte, kedy sa aktuálne Layer 2s na Ethereu, teda tie druhé vrstvy Etherea, z nich sa vlastne budú stávať tieto shardy tým prvým krokom proto Dank Shardingom, ktorý vytvára nový typ transakcie a ktorý ukladá dáta z druhých vrstiev vlastne priamo na tú consensus layer, ktorá ich môže po nejakom čase zahodiť a tým pádom máme oveľa väčší priestor na rast týchto druhých vrstiev a už riešime ich bezpečnosť na úrovni toho beacon chain, kde potom sa bude deť aj sharding. Takže je to znova podľa výskumníka Proto Lambda, skvelý chalan taktiež a je to Proto Dank Sharding, ktorý nás teda čaká. No a aby sme sa na to nejako teda pozreli opäť, ako vyzerá to Ethereum, takže teraz sme po merge, konsenzus počúva iba beacon chain a namiesto toho stateu, ktorý všetci držia, máme sharded state. A toto všetko je Ethereum, takže kde tu vidíte ten Ethereum 2.0, sa spýtam. Ako, ten môj point je, že toto sú všetko proste Ethereum technológie, alebo sú to časti Ethera, ktoré postupne vylepšujeme. Taktiež mám rád ten príklad, že Ethereum je nekonečná záhrada, o ktorú sa proste vždy staráme, je to nekonečná hra. Nehráme ju, aby sme ju vyhrali, ale hráme ju, aby sme ju hrali. A budeme sa teda hrať. Takto vyzerá merge v mémoch. Mám nálepky tohto mému, ak by ste chceli. Takže vlastne execution layer, tá exekúcia v aktuálnych klientoch sa pripojí k beacon chain a to je proste Ethereum. No a ako to vyzerá v praxi? Chcel by som vás týmto vyzvať, aby ste s mergeom pomohli a zapojili sa, pretože sme teda v tej najviac crucial fáze, kedy merge intenzívne testujeme. Ako to teda vyzerá v praxi, na čom sa tam tak tí vývojári, ten Vitalik, z čoho tešil, keď videli toto. A toto je teda hrozne nudný log, akože entered post stage, takže aktuálne tie logy vyzerajú takto. Keď úspešne nastane merge. A teda odkiaľ beriem tie logy, oni sa teda niekde nastali. Ten merge teda niekde nastal a ako hovorím, teda intenzívne testujeme. Deje sa teda fuzzing, vlastne rôzne edge casey, rôzne dáta sa pchajú do tých klientov, uisťujeme sa, že máme správnu state transition, stress testy a proste útoky na tie klienty. Dejú sa tieto merge vlastných testnetov,
a existujúcich testnetov a taktiež mainnetu. A čo to znamená? Po tom evente v októbri vzniklo Kintsugi, to bola prvá sieť, na ktorej sa testoval merge verejne. Takže sa vlastne spustil nový Ethereum chain, ktorý si po nejakom proof of worku prešiel mergeom. Potom takto nastal Kiln, ktorý beží dodnes. A mimo toho vývojári alebo testeri robíme takú vec, čo sa nazýva shadow fork. A to je, že si vlastne vezmeme, prekonfigurujeme si nejaké nody z mainnetu, alebo z, no prípade aj z girly pôvodne, ktoré nastavíme, aby v nejakom bode prešli tým mergeom. Takže my si reálne urobíme časť, akoby, my si urobíme merge z mainnet dátami. Takže vidíme, že potom, že s tými reálnymi dátami to vlastne ako hladko prechádza. Čo teda nebola pravda pri tom prvom, toto je prvý, zobrazuje nody z prvého shadow forku, kde vidíte, že ich nejakých 20% vypadlo. A po tých, vlastne teraz už vlastne nastal šiestý pred asi týždňom, takže po tých šiestich vidíme, že sa tie čísla zlepšujú a tie drobné nezrovnalosti v tých implementáciách sú vyriešené. A okrem toho máme teda, existuje Hive, ktorý vlastne integruje všetky klienty a všetky, snaží sa testovať všetky kombinácie vlastne v Docker prostredí podľa nastavených simulácií. Takže ak chcete pomôcť, alebo chcete zapojiť do merge, môžete byť súčasťou Ethereum histórie. Nultý level, ako sa zapojiť, je skúsiť to použiť. Ak idete na kiln.themerge.dev, tak nájdete takúto stránku, kde máte informácie o tej kiln sieti, môžete sa na ňu pripojiť, môžete si tam skúsiť získať testnet, coiny a hrať sa s tým, či to funguje. A ak bude tak super, môžete o tom niekomu povedať, môžete práve vzdelávať ľudí, čo už vzdelávať seba hlavne, ako to teraz robíte, za čo som vďačný, že ste tu. Ďalší level by bolo a sa do nich zapojiť tak, že bežím uzol na tej sieti, znova si podľa nejakej dokumentácie skopírujem príkaz, pozriem sa, čo je to zač a k tomu rozumiem, tak si rozbehnem ten klient a vidím, že či beží správne. Takže vlastne dáva vám to možnosť čítať dokumentáciu a z toho, čo ste sa naučili, taktiež niečo napísať, preložiť to do češtiny, do lokálnej komunity napríklad, aby si to mohli lokálne projekty a ľudia skúšať. A taktiež, ak by ste našli nejaké nezrovnalosti v tej dokumentácii, môžete autorov reportovať a tak ďalej. No a potom sa dostávame na ďalší level a vyššie, kde môžete testovať potom všetky možné kombinácie tých klientov. Tých klientov je teda 5 a 5, takže je to veľa kombinácií a môžete si ich otestovať. Či už teda cez tie testovacie nástroje, ako som spomínal, alebo si ich proste rozbehnúť a pozerať sa na metriky, čo sa deje, či nemajú nejaké problémy. No a teda tento týždeň máte ako skvelú príležitosť zoznámiť sa s Ethereum Core developermi, ktorí budú v Prahe. Takže vám dávam ešte nejaký tip na hackathon, respektíve na hackathon ETH Prague, ktorý bude za týždeň sa chystá kopa zaujímavých projektov, môžete tam vyhrať nejaké peniaze, ale povedal by som, že aj pokiaľ niečo z tohto naprogramujete, tak získate potom ľahko grant alebo funding na to, na ten váš projektík. No a teda počas hackathonu, čo by som odporúčil, na čo sa pozrieť, je zlepšiť UX a beženie tých devnetov, toho fazovania vlastne mať k tomu nástroje automatizované, mať k tomu možno nejaký UI, a mať jednoduchší compose, ako je ten Hive je troška náročný na to, ako sa tam integrujú všetky tie klienty, bolo by lepšie mať setup, kde si môžem vybrať arbitrárne klienty a vždy mi to bude bežať v nejakom dockeri, vlastne nič také neexistuje, aký to celkom triviálne. A toto všetko potom pre produkciu by bolo treba zabaliť do nejakých pekných packageov. Ja by som si predstavil napríklad Debian repozitár, ktorý má vlastne všetko predkonfigurované a vie swapovať rôzne implementácie rôznych častí toho stacku. Takže
Takže vlastně toto jsou nějaké nápady. Light klienty jsou velmi populárné, které vlastně ten proof of stake taktěž zjednodušuje a budeme mať celkom lehké light klienty a rovnako, které to prototypy pre tie i tu light klienty existují, ale taktěž existuje projekt Portal Network. Portal Network fakt by som vyšiloval, je to skvělá věc. Je to vlastně overlay network aktuálného peer-to-peer sítě Ethereum. A ktorá dokáže servovať alebo teda dokážete z nej získať historické dáta. Viete mať vlastne Block Explorer priamo postavený na feede z peer-to-peer siete Ethereum. Takže vlastne riešim do nejakej miery ten data availability problém a mám skvelý light client. Engine API je komunikácia medzi tým konsenzus a klientom a execution klientom a myslím si, že nevidíme tie problémy v praxi, lebo sa nedejú, ale v prípade toho, že by proste medzi sebou mali problém, treba nejako elegantne a bezpečne vyriešiť redundanciu, balansovanie Engine API. A na čom inak pracujem ja, je teda predikovanie touto terminal difficulty v sieti. A k tomu bolo tiež pekné, ak by ste mi chceli pomôcť, mám k tomu repozitár a budeme rád, ak tam prispiejete a spravíte nejaký pekný UI, pretože robím k tomu frontend a teda nemám rád JavaScript a veci. A teda pokiaľ sa chcete pripojiť k tomu skutočnému mergeu, tak treba bežať validátora, respektíve na Launchpad Ethereum.org si nájdete tieto informácie a akým spôsobom sa vlastne pripraviť na to, že bežíte vlastný staking klient. V tomto prípade si teda vyberiete jednu z tých implementácií týchto 5 z Loadstar je production ready a sú používané v sieti. A teda to znamená, že mám 32 eterov a zamknem si ich tam, kým mi to niekto nedovolí romknúť. A dáva vám to nejakých 5% ročne, čo je ako asi celkom slušné. No však hlavne tým pomáhate decentralizovať, zabezpečiť tú sieť. Tie dole bola vlastne diskusia o púloch a o tom, ako sa kvôli LSD, teda Liquid Staking Derivatives, LSD je thread Ethereum teraz, a ako sa kvôli tomuto vlastne centralizujú tí validátori, lebo teda ľudia robia to, čo je jednoduchšie a namiesto tých púlov alebo vlastných nodov používajú úplne centralizované custodial služby. Takže použite niečo ako Rocket Pool, prípadne Lido, kde môžete zamknúť len časť toho Ethereu, len proste 16 eterov alebo menej, a ktoré tiež vám potom budú zarábať nejaké to API. Takto to vyzerá inak v realite. Takto vyzerá decentralizácia aktuálneho beacon chain na entity. Takže vlastne najväčší depozitér je Kraken. 7 je asi to Lido. Pričom ako keď sa na to, nemám to porovnanie, ale keď sa na to pozerám, stále je to veci decentralizované ako tie mining pooly, aktuálne na Ethereum a pravdepodobne asi aj na Bitcoine, takže ako som spokojný, ale malo by to byť lepšie. V prípade diverzity tých klientov, vlastne teda Ethereum má cieľ mať diverzitu klient implementácií. Ako vravím, na Bitcoine je len tá jedna, ktorá slúži v podstate ako špecifikácia Bitcoin Core a tie ostatné moc ľudia neberú. Na Ethereum asi teda komunita chce držať otvorené možnosti. Ideálne by bolo, keby proste každý klient mal tak 20% siete, 25%. Čo znamená, že v prípade, ak by v jednej tej implementácii bola kritická zraniteľnosť, tak sieť jede ďalej, nič sa proste nedieje, hej? Vlastne každá tá implementácia je v inom jazyku, takže keby nejaká low-level kryptografická knižnica v tom jazyku proste mala problém, tak tie ostatné to držia. A teraz z tých aktuálnych klientov má najväčšiu prevahu Get, samozrejme. Myslím si, že to je reálne menej, môj crawler hovorí teda menej ako 82, ale stále je to veľa, je to majorita siete. Teda práve tí Get vývojári budú teraz práve, je to super partia, ale používajte niečo alternatívne. takže asi takto to vyzerá s tými klientami. Čo nie je úplne ako kritický problém, ale jeden z dôležitých, ktoré chceme, aby sme mali teda tú živú, veľkú, decentralizovanú sieť. Kam by som vás ešte poslal, to, o čom, keď som to, čo popisujem, všetko nájdete na Consensus Specs a repozitári, kde sú teda informácie o tom, ako funguje
ako funguje ten Proof of Stake. A teda, ako som nazýval, je to nekonečná hra, nehráme ju, aby sme ju vyhrali. A možno ste videli tento roadmap od Vitalika, kde je teda kopa Magorín. A the merge, the surge, the verge, the purge, the splurge. A neviem ani, kde začať vlastne. Ale teda vlastne potom merge, ten surge má priniesť sharding, verge, vertical trees, čo sú Merkle commitment, vector, Merkle Commitment Trees. Je to vlastne alternatívna dátová štruktúra, ktorá umožňuje efektívnejšie bežať tie klienty. A potom zahodíme históriu, to bude The Purge. A vlastne nejak preto nemám aj problém, akože, alebo ja som blockchainový ekolog, možno ste ma počuli, že hovorím, že všetko dáva aj na Lightning a nie na chain a pritom Ethereum proste dáva aj tie druhé vrstvy na ten chain a dáva mi to zmysel do toho momentu, kedy dokážeme bezpečne naimplementovať historic expiry, takže vlastne tie zabudnuté staré dáta vieme bezpečne zahodiť jedného dňa. No a teda s tým, o čom rozprávam, tak to vyzerá, že toto všetko nám snáď Ethereum prinesie, ale nebude to Ethereum 2.0, bude to Ethereum. A aby som to zopakoval, že teda Ethereum sú rôzne, je to znova ten vlastne modulárny prístup k vývoju, ktorý si open source vývojári proste hýčkajú desiatky rokov a využíva teda enkapsulovanú komplexitu. A možno ste počuli to, že teda hej, proof of stake je komplexnejšie, Ethereum je komplexnejšie, je to pravda, ale je to taký komplexný sandwich, že vlastne tie jednotlivé časti sú sice komplexné, ale sú rozdelené do tých častí a vy reálne debugujete interface medzi nimi. Takže vlastne máme teda konsenzus, execution, tie veci okolo a toto je Ethereum. A nič takéto neexistuje, prosím pekne. Neexistujú žiadne Ethereum 2 tokeny a nič také existovať nebude. A dávajte si na to, prosím pekne, pozor. Je to proste hlúposť. Ak chcete niečo vedieť viacej o merge, tu je link na nodes.ethereum.org. Merge Resources, toto je link, kde som s kolegami nazbieral kopu zaujímavých linkov a informácií ohľadom The Merge, aby ste mali získali skvelý prehľad, ešte lepšie, než vám dávam ja. Tu som na Twitteri, moc si nepoužívam, lebo ma zabanovali pred rokom na starom účte a tento občas som aktívny, ale kľudne ma tam nájdete. A inak na maile ma chytíte mariohavel@ethereum.org. Rád by som vás pozval teda ešte raz na Eat Prague, ktorá sa deje za týždeň, ale hovorím, rád by som vás pozval, ale neúplne môžem, lebo lístky sú vypredané a hackerské pozície sú tiež už obsadené, takže dajte vedieť, ak by ste chceli prísť alebo sa pozrieť, bude kopa side eventov, nájdete si gm.events, gm.events, kde je viacej informácií, ale počas Eat Prague sa bude diať a tento Zero Knowledge Quadratic Prize Pool. Čo to znamená? A kvadratickým fundingom, teda volením voľby jednotlivých projektov o to, kto dostane z nejakého matching poolu peniaze, granty. Projekty zamerané na public goods, proste neziskovky, ktoré nejakým spôsobom prispievajú do komunity, sú vítané, aby tu submitli svoj projekt a uchádzali sa o to počas Eat Prague. Môže to byť hocičo, môže to byť proste váš open source toolík, môže to byť software, hardware, čo robíte, lokálny hackerspace, tu je GV komunita, holky v kryptu, sa môžu tu zaregistrovať a tí ľudia na Eat Prague uvidia proste prezentáciu tých projektov a teda z toho, že tam vy napíšete a rozhodnú sa, komu udeliť svoj hlas. A funguje teda kvadraticky, že čím viacej ľudí, alebo čím za viacej hlasov rozdáte, tým menej má váhu jeden hlas. Takže prosím, zaregistrujte sa, sú to peniaze zdarma, fakt, akože nič iné to nie je, sú to prachy, čo vám ponúkam teraz, tak si ich vezmite, ležia tu. A dobre, a myslím, že to je všetko. A ďakujem veľmi pekne. Jo, ďakujem. Neviem, či máme čas na otázky, myslím, že hej, jo, 10-15 minút. Ak máte otázky, prosím, pýtajte sa, myslím, že som zhrnul veľa vecí a že som vás doplietol, alebo tak, ospravedlňujem sa, ak to tak je, ale pýtajte sa, prosím, jaj. Tak v prvom rade díky za intenzívnu prednášku. Spomínal si tam to trestanie neposlušných validátorov. A v tej situácii, keď majú teda viac ako 50%, tak nie sú oni v pozícii, že oni môžu trestať? Tá druhá časť bude trestať ich a oni budú chcieť skúšať trestať tú opačnú časť.
A takže teraz ako je len na tebe, komu sa rozhodneš veriť. Vlastne, alebo to je takto, ten F, takto. Ja by som vám ukázal na Ethereum.org je pekný článok o tom, ako funguje Gasper, čo je kombinácia Casper the Friendly Finality Gadget a LMD Ghostu. A LMD Ghost je možno ešte tu niekde vysvetlené. A to je takto. Toto si prečítajte, je o tom celý paper, ktorý vlastne implementuje tieto slashings a implementuje fork choice, trestá inactivity leak a tak ďalej. Takže vlastne Ghost robí to, že v prípade Gasperu teda, čo sa deje je, že pokiaľ, že vlastne teda identifikuje tie slashing incidenty, ak teda napríklad validuješ nesprávny stav, ak submitneš dve atestácie na rôzne stavy a tak ďalej, si potrestaný, ideš do pekla. A teraz tí validátori vedia, čo je pravda, takže pokiaľ obviously klameš, tak si potrestaný. A pokiaľ by sa teraz Muselo by to byť dve tretiny validátorov, aby dokázali takto. A pokiaľ by to bolo 51%, tak nastáva fork choice toho LMD Ghostu. A ten rozhoduje podľa najväčšej váhy atestácií, hej? No však stále je tam posledný save community. A to je proste to, že vidíme, že tu na niekto beží malicious validátorov a toto sú tí Ethereum validátory, tak prečo by sa vôbec pripájal na nich? Takže vlastne nastane hard fork a my ideme s tými, ktorým veríme, hej? Akoby rovnako ako pri Bcashi na Bitcoine, tak proste sme, keby Bcash mal 60% siete na miesto tých 20, tak aj tak používam Bitcoin, hej? Nepoužívam proste Bcash. Takže vlastne tá sieť dokáže potom vycenzurovať tých validátorov, s ktorými nesúhlasím. Potom je tu weak subjectivity. Weak subjectivity sú vlastne teda checkpointy, on to aj spomínal Jozef dole, vlastne, že každé dve epochy nastane finality, ktorá je nezvratná a naozaj ten útočník by musel mať dve tretiny siete a spáliť miliardy dolárov, aby dokázal tú finality zmeniť. Takže vlastne každé ono to je rozdelené do slotov, slot má 12 sekúnd a sloty sa spočítavajú do jednej epochy, tam má na konci ten checkpoint a ten druhý je finality siete. Takže po nejakých 15 minútach každých nastane vlastne nemeniteľnosť siete spätná. Respektíve akože technicky nemožné uzmeniť. Tá finality je vlastne tiež časť výskumu, ktorá sa rieši, že vlastne v budúcnosti by sme chceli dosiahnuť single slot finality, takže vlastne mať každých pár sekúnd istotu, že to je nemeniteľné. A existujú propouzaly, ktoré nejakým spôsobom toto dokážu implementovať, ale tam ešte nie sme. Takže potom by to bolo ešte bezpečnejšie. No. A teda odporúčam, tie docs sú fakt pekné, takže ten paper, keď si čítate, tak je to moc technické, ale tu je to rozumne vysvetlené, ako Paul a Corvin, čo píšu, tieto články sú fakt čikovní. Takže tu odporúčam, no. A weak subjectivity, finalizované bloky. Takže nejaké ďalšie otázky, priatelia. Dík za content, skvelá prednáška. Ja by som ťa len chcel poprosiť, či môžeš dať ten posledný slide. Som si nestihol zrobiť fotku. Dík. Ja som aj dokonca aj zabudol povedať v tom poslednom... Počkaj. Kde mám tie slajdy? Tu. A v tom poslednom slajde, myslíš ten Zero Knowledge Pool? Je primárny. Ja. A je to na stránke, ja ti to ukážem, je to qf.eatprag.com, hej, na tejto stránke to nájdeš. Takže tu si môžeš zaregistrovať projekt, tu je dotazníček, ktorým ťa to povedie, aby si sa cestu dostal a tu máš príklad toho, ako vyzerá ten voting ballot, ako tu môžeš rozdeľovať tie hlasy. A vlastne ľudia na tej konferencii si to pripoja svoje k Ethereum peňaženke a na základe podpisu budú hlasovať. Respektíve ono to je transakcia na chaine, kde to je zadarmo. Takže takým spôsobom sa bude hlasovať v tom kontrakte. Dobre. Prosím.
Čau Mario. Ještě k tomu slajdu, jak jsi tam měl s těma mrkvičkama a karotkama, kdy vlastně při proof of stake, že jsou potrestaní tím, že se jim i vezmou ty peníze, co do toho dali, tak moje námitka k tomuhle by byla, že pokud vezmeme v potaz, že ten útok by byl dělaný například centrálníma bankama nebo nějakou autoritou, tak ty peníze nic nestojí. Oni si je to je dokonalé. Oni si je vytvoří z ničeho. A druhá věc je, že při proof of work tam skutečně ty náklady jsou zakořeněny v tom fyzickém světě, kdyby museli si vyrobit ty minery a sehnat čipy a uskutečnit ten útok a ty minery by potom byly taky k ničemu, takže by byly vyplýtvaný ty fyzické zdroje. A ten opportunity cost fyzického světa mi pravděpodobně nedává smysl, ten argument, lebo jakože cena je cena, prachy jsou prachy a sice jich někdo může natlačit, to je pravda, ale právě to je to krásné, keby chcela nějaká centrálna banka útočit na Ether a začne tlačit prachy a kupovat za ně Ether, tak cena toho shitcoinu voči Etheru prostě padá, hej? Takže vlastně rovnako útok na Lightning Network. Keby jsme chceli špehovat Lightning, tak musí mať obrovskou majoritu v sieti ty špehujúce nódy a museli by nakupovat Bitcoin, alebo teda v tomto případě Ether, aby se tam dostali a to by zničilo jejich cenu. Ale teda vlastně problém v tom je, že ta bezpečnost závisí od ceny toho tokenu. A to znamená, že pokud ten token teda spadne o 90%, tak ten security margin je reálně voči tomu fiatu, povedzme, o 90% lacnější, čo teda dost bolí. Takže tým, že aj po tých rokoch vlastne si Ethereum vybudovalo silný ekosystém, plný projektov, vlastne si môžeme byť istý, že ten token má tú užívateľnosť a vlastne drží si tú hodnotu v nejakom rozmedzi, ktoré bude bezpečné pre ten proof of stake, vlastne preto je tam aj tých 32 Etherov. Ale vlastne, čo by som k tomu ešte dopovedal, je, že ja neviem, ako to dopadne, hej, ja teda, ako vravím, ja teda spolupracujem na projekty, ktoré sa snažia toto shipovať, ktoré sa snažia pomôcť z The Merge, ale robím to preto, pretože to je zábava a pretože ako, ak sa to podarí, tak super, tak sme dokázali, že na takejto škále naozaj dokážeme udržať bezpečne obrovskú hodnotu, hej, to 500 miliardová sieť alebo koľko, tie ceny išli dole, takže niečo také. A dokážeme teda, že naozaj ten systém na takýto škále môže fungovať. A ak sa to rozbije, tak dobre pre Bitcoinerov asi. No, takže v době merge budeš mít svoje úspory v Bitcoinu. Prosím? Takže v době merge budeš držet svůj kapitál mimo jít? Nebudem. Alebo teda akože nie je to žiadna finančná rada, alebo ja neviem, ja nemám žiadne peniaze, ja som bezdomovec, takže o čom rozprávaš, prosím ťa. Ako, aké Ethery? Ja mám len testnet Ethery práve, ja mám len ten Robsten, no, ktorý si teda ide zmeržnúť a počas toho si ho nechám, no. A, no, ale teda, no, takto. Je to experiment, je to zábava. To ma na tom baví práve, že teda ako vlastne na tom stage padla tá otázka, Amir taký, ten skorý bitcoinový vývojár o tom rozprával aj v tom podcaste, že Bitcoin zažíva strašný odliv mozgov do Etherea a to práve preto, že proste tam je tá zábava, hej, akože je to proste divoké, je tam koba projektov, je tam proste na čom stavať a sú tam takéto magoriny proste, oni fakt chcú prepnúť 500 miliardovú sieť takto, akože a my to urobíme a bude to fungovať a bude to zábava. Akože to je. To inde nezažiješ. No a vlastne ja to môžem len tak alibisticky, ale teda tí vývojári, tí core developeri, s ktorými pracujem, väčšinou hovoria, že teda pre nich je to aj úžasné vlastne voči tomu globálnemu oteplovaniu urobiť takýto krok, hej, že vlastne pokiaľ ja som prispel do The Merge, tak som pravdepodobne ušetril viacej CO2 emisií, ako Gretka za celý život ušetrí, hej. Ale teda neviem, alebo hociaký ako aktivista, že vlastne je to fakt, ako aspoň nejaké alibi, že tyjo, síce tu nasi tam hovedzie, ale tak ja som už ušetril CO2 inde, hej, už som vypol minery tam, no. Dobre, jaj. Dobre, priatelia. Ďakujem.